Začali letné prázdniny a na cestách pribudnú deti, ktoré môžu pri hrách pozabudnúť na nebezpečenstvo hroziace pri strete s automobilom. Práve z tohto dôvodu pripravili pedagógovia zo špeciálnej základnej školy v spolupráci s políciou dopravnú akciu pod názvom Deti na cestách. Žiaci Adrián Rác, Miroslava Rácová, Vanessa Faconová a Lucia Fuong asistovali pri kontrole polície. Každému vodičovi adresovali dôležitú výzvu. Máme prosbu pre všetkých vodičov. Musíme vás upozorniť, že sa blížia prázdniny a tie nás budú deti pri cestách pribúdať. Prosím, zvyšte svoju opatrnosť. Policajti najskôr skontrolovali každého vodiča a v prípade, že mal všetko v poriadku, dostal aj odmenu. Za to, že ste boli vzorní, odovzdávame vám magnetky. Magnetky si spoločne s pedagogičkami aj sami vyrobili. Každý vodič sa potešil peknému darčeku. Hlavný cieľ akcie bol určite splnený a motoristi budú opatrnejší hlavne v mestách, kde môže vždy vybehnúť na vozovku dieťa a v prípade nepozornosti a vyššej rýchlosti by sa prázdniny mohli zmeniť na tragédiu. Rovnako deti boli poučené od policajtov, ako sa majú správať pri cestách, ale aj ako chodci či cyklisti. Akcia mala opodstatnenie aj preto, že žiaci špeciálnej školy si mnohokrát zamieňajú vozovku za ihrisko. Motoristi, zvýšte svoju opatrnosť, najmä na sídliskách či v obytných zónach a deti, nezabudnite, nikdy nevbiehame na ulicu bez toho, aby sme sa zastavili a porozhliadli na oba smery.